si niekedy prílišnú podobnosť detailov medzi filmami Na vlásku a Barbie Rúženka? Existuje totiž teória, že Barbie Rúženka bola vykradnutá a tento príbeh bol okopírovaný do príbehu Na vlásku. Aj keď teda ide o príbehy, ktoré vychádzajú z tej istej rozprávky, sú si až nápadne podobné. Locika a Rúženka vyzerajú výzorovo veľmi podobne. Obidve majú šaty, ktoré sú vlastne takej ružovo-fialovej farby a majú ešte aj podobný strih. Obidve majú zvieracích spoločníkov, ktorých meno začína na P. Penelope a Pascal. A ďalšia podobnosť, Rúženka miluje maľovanie a keď jej Gothel zničí všetky potreby na maľovanie, začne maľovať zázračným štetcom na stenu. A čo Locika? Locika tiež maľuje na stenu, ale je tu ešte niečo, čo pôvodný príbeh o Rapunzel neobsahuje a Barbie Rúženka a Na vlásku áno. Ako Rúženka, tak aj Locika boli obidve unesené z kráľovskej rodiny a obidve majú nejaké zvláštne puto k hviezdam.